Keď bola schvaľovaná reforma národných parkov, tak 12 minút pred hlasovaním sa zmenil kompletne pozmeňovakom celý zákon. 12 minút pred hlasovaním. Nikto z tých poslancov nevedel, o čom hlasuje. Len proste mechanicky sa zahlasovalo. Hnutie Smer-rodina vtedy za tento návrh nezahlasovalo. Boli sme proti nemu, lebo bol namierený proti ľuďom. O čom hovorím? Jedná sa teraz o veľkú fatru, o poloniny, o slovenský kras. Čo sa udeje, keď to schváli teraz vláda? To, čo navrhuje úzka skupinka ľudí. Chovatelia, ktorí tam chovajú ovce, alebo tam chovajú kravy, nebudú môcť vyhnať na paše, na vlastné pozemky svoje stáda. Chcú tam vyberať národných parkov vstupné. Čiže doteraz, keď ľudia, hlavne tí sociálne slabší, nemohli si dovoliť dovolenku v mori, ale vedeli ísť do národných parkov. Dnes budú musieť za to zaplatiť. A budete chcieť navštíviť nejaký národný park, tak si budete musieť zobrať sprievodcu znova nejaké NGOčky, znova nejaké úzke skupiny vám tam budú ponúkať, alebo tí jediní budú licencovaní, vám budú ponúkať nejakých sprievodcov, aby vám ukázali, toto je malina, toto je čučorietka, a tunák je trust, ja neviem koho. A za toto všetko si budete musieť platiť. Máme tu na žiadosť 33 primátorov, starostov. Ľudia sa tam búria. Ja chcem týmto vyzvať pána premiéra, aby tento nezmysel na vláde neschválili a neuviedol ho do života. Akým právom si uzurpuje určitá skupina ľudí, povedzme to rovno, mimovládok, naviazaných na ministerstvo životného prostredia, skupina mimovládok, ktorá doslova riadi toto ministerstvo životného prostredia a zakazuje nám, bežným občanom Slovenskej republiky, vstúpiť do Národného parku. Akým právom chcú odo mňa vybrať vstupné, keď sa jedná o národný park, čiže park všetkých celého národa. A keby tie peniaze aspoň išli prospech obcí alebo správy Národného parku, ale tie peniaze pôjdu zase prospech úzkej skupiny mimovládok, ktorí ovládli aj túto činnosť. Čiže na záver iba jedno. Ministerstvo životného prostredia oklamalo nás všetkých občanov Slovenskej republiky. Ako vidíme, tunak sa absolútne nepozerá na ľudí, tunak nás ľudia nezaujímajú, hlavná vec, že budú nakrmené niektoré mimovládky a pár talibanských ochranárov. Prírodu treba chrániť, sme za to, ale nemôžeme tunak likvidovať ľudí, ktorí tam žijú po generácie. Chcem vyzvať týmto na konci pána premiéra Odora, aby to prehodnotili, aby zastavili toto šialenstvo, aby to zastavili a dali to prepracovať. Ďakujem veľmi pekne.